No tak to je super, to je... Deti, choďte recitovať. Tebe sa páči niekto na škole? Takže ahojte a vítajte teda pri ďalšej časti po škole. Tentokrát sme tu s prváčkou Ninou Chomovou. Ninka, ahoj. Ahoj. Takže dneska sa budeme rozprávať na témy, ktoré nás zaujímajú nás ako štvrtákov, keďže nás nahradzajú takíto šikovní prváci, že možno niečo malinko o tebe, alebo tak, takže si s tým OK, hej? Môžeme ísť na to? Dobre. V prvom rade my sa poznáme už zo základnej školy, kde sme obidve chodili na tú istú. Tam si teda reprezentovala našu školu, čo sa týka recitátorstva. Neviem, teda bol to Šaliansky Maťko, alebo bol to Hviezdoslávov Kubín. Bol to Hviezdoslávov Kubín. No a možno, ako to na teba vplyvalo to celé? Vieš čo, učiteľka to objavila tak vo 8. ročníku a vlastne zo školského kola som sa premiestnila na okresné, som vyhrala prvé miesto a odvtedy ma to tak akože chytilo. Ale predtým som vôbec akože nevedela, že také niečo ma bude baviť. No a poďme si možno troška niečo o tebe, že teda predpokladám, aspoň ja podľa seba súdim, že tým pádom, že sa ti to zapáčilo všeobecne, to tie básničky a Šaliansky Maťko, myslím, že povesti nejaké. Áno. Áno, tak tvoje možno najobľúbenejšie predmety, aké boli na základnej škole? Tak moje obľúbené predmety boli určite slovenčina a geografia. Áno. To boli dva top. Aj učiteľov som mala brutálnych. Prečo sa rozhodla práve pre našu školu? Máme na také mesto ako Bardejov veľa gymnázií. Prečo práve toto? Tak naše mesto má 3 gymnázia. Keďže som chodila na Vimbark, tak na súkromné som nechcela ísť. Nechcela som byť v tej istej budove, som to chcela zmeniť a rozhodovala som sa dlho medzi Horným a Dolným. A rozhodla som sa kvôli Dolnému na poslednú chvíľu až. Zaujala ma tu televízia, rádio, časopis. Vážne? Čiže toto. Okay. A tak, preto. A bola si prijatá aj na Horné teda? Áno. Že rozhodovala si sa vyslovene? Áno. Keď si prišla do školy, hej, keby si tak ten prvý mesiac, keď si vieš ešte spomenúť, že možno takými 3 slovami nejako vystihla. Tak akože seba, hej? Môžeš aj školu, ako sa ti javila, alebo všeobecne, že tvoje rozhodnutie, prišla si sem, vkročila si do tejto školy, bola si tu mesiac, to znamená, že sa aj zoznámila s učiteľmi, videla si, ako toto prebieha celkovo, videla si možno aj školu, ako vyzerá, ako je vybavená. Čo ti tak, keby si to mohla tak zosumarizovať, čo ti išlo v hlave? Vieš čo, išlo mi v hlave, že mala som, akože spoznali sme sa veľmi dobrá partia, čo sa týka triedy, aj napríklad s tebou som sa spoznala, alebo tak celkovo proste tu žiaci sú takí študenti veľmi kamarátsky, to je veľmi dobré, ja to mám veľmi rada, aj učitelia sú tu veľmi dobrí. Keby si mala povedať nejakými 3 slovami, keby si to mala opísať? Školu. Ja som... Daj také, že proste chaos, alebo úžas, alebo prekvapenie možno. Také, no. Určite prekvapenie. Áno, áno, to najviac vystihuje. V dobrom, pozitívnom, zlom? Vieš čo, asi v dobrom. V dobrom. Ja keď som tu prvýkrát prišla akože do školy, ja som vôbec nevedela, kto je učiteľ, kto je žiak, akože študent, proste nič. Ale máme príliš mladých učiteľov pekných. Áno, to je pravda. Napríklad ja, keď môžem povedať, tak ja keď som prišla a my sme tu boli prvý týždeň, tak na nás veľmi výrazne za celú triedu zapôsobil Boďo, lebo nám vtrhol do triedy s tým, že nás ide odfotiť ako prvákov. Tak možno kto bol pre teba takým najväčším, že to čo za učiteľa? Lebo pre nás bol pán učiteľ Boďo, učiteľ slovenského jazyka. On je veľmi taký priateľský, že veľmi hneď s nami akože išiel sa rozprávať, tak možno kto na teba tak v dobrom? Vieš čo, asi tiež pán Boďo, učiteľ hej? Boďo. No. Lebo on je taký netypický typ učiteľa, čo on aj proste takto sedí na hodine a proste tak komunikuje svojským spôsobom. Hej, to nie je taký učiteľ, jak napríklad, ktorí sú, nechcem povedať bežný, obyčajný, ale taký úplne iný ako tí ostatní. Áno. Som povedala tak. Áno. A išla si možno už na túto školu s vedomím, že chceš sa možno venovať nejakým médiám, alebo že ťa to ťahalo k ním, alebo vyslovene ťa to iba zaujalo, že tá škola má telku, má časopis známy, že možno to ťa ťahalo? Zaujal ma časopis Radio Gimoš, ale vyslovene za tým som tu neišla. Chcela som to skúsiť, ale že by som si povedala, že tu budem presne, tak to nie. Keď si prišla na túto školu a už si tu nejaký ten pol rok, je niečo možno, čo si neočakávala a ťa sklamalo, alebo naopak ťa niečo prekvapilo, že veľmi pozitívne? Tak určite pani učiteľka z nemčiny. To akože ja som
to je môj najobľúbenejší predmet teraz. Vážne? Áno. Vďaka nej, hej? Áno. To normálne ideme od základov a toto ma veľmi, aj mňa to veľmi baví. Normálne doma po nemecky s ockom. A oni sú vlastne všetky naše pani učiteľky také veľmi to prežívajú, také sú veľmi, že ich to baví, nie? Neviem, ako máte pani učiteľku? Vaverčakov, no tak to je jasné. Áno, to ale veľmi dobré. To normálne ja viem z nemčiny tvoriť súvislé vety, to je... A na základke ste teda vôbec, nie. Akože tam sme tvorili ťažké, zložité vety, no nerozumela som tomu. To je len, že som musela, preto som sa učila, ale tu normálne ma toho chytilo. A možno je nejaká taká možno kritická stránka, niečo, čo si možno nečakala, ťa prekvapilo? Nech vieme nejaký feedback, vieš. Kritická stránka. Alebo také niečo, že možno si povedala, že tak to tam bude super a nakoniec to asi nie je až tak, nemajú to tak vymakané možno, alebo niečo. Vieš čo, časopis ma nechytil, ale nie preto, že nie je vymakaný alebo niečo, ale proste nebavilo ma to skrz toho, že musím písať, lebo ja som napríklad na základnej škole mala, proste bola som v parlamente a mala som robiť zapisnicu a mňa to tak strašne nebavilo, že podľa mňa sa to aj teraz prejavilo. Takže toto. Ja ti môžem povedať, teda ako šéfredaktorka, tak časopis je v tom hlavne odlišný, že fakt si musíš sadnúť a častokrát ja sa prichytím pri tom, že teraz už chvála Bohu tým, že som maturantka, tak sa ma snaží akože pán učiteľ odbremeňovať od toho, ale je to fakt, že si musíš sadnúť, máš tú tému, musíš ju spracovať, keď niekedy robíš dokonca niekým rozhovor, že aj to nájsť si čas a fakt, že si sadnúť a dať do toho čo najviac, ale myslím, že práve preto mňa to baví, alebo vieš, že tie svoje myšlienky viem dať na kúsok papiera a možno niekto si to prečíta, niekoho to zaujíma, alebo mňa to veľmi baví. Akože, ale to je veľmi dobré. Ale v tom ťa chápem, že fakt to je také, že sa veľakrát pristiem, že mi píše už, kde mám článok, lebo tak vieš, každý mesiac, keď to každý mesiac vychádza, tak samozrejme je potrebný nejaký deadline a potrebuješ ho dodržať a samozrejme, aby sa to aj jemu spracovávalo dobre, tak niekedy si poviem, že mám toho toľko a ešte si musím sadnúť a tie 2 hodiny vážne tomu obetovať, čiže chápem, ako to myslíš, ale tak no... Mám takú spolužičku, ona píše časopis, ale akože normálne keď čítam doma, to je super, hej, ale akože obdivujem aj takých ľudí, ale ja by som toto nemohla robiť. Ja skôr tak, že rozprávať sa s ľuďmi, napríklad tu, alebo rádio. Toto ma tak baví. Keď si prišla zo základnej, pretože súdim podľa seba, že si tam 9 rokov, máš tam už kamarátstva, vieš, ako tá škola funguje, je to taký viac menej základ, samozrejme, tak je taká stredná škola strašiakom v očiach tých deviatákov a tak sa bojíš, obávaš možno. V čom ty pozoruješ, že je to taká zmena oproti základnej, že pozoruješ tam nejaký úplný skok, že je to fakt, že výrazne ťažšie, alebo možno, lebo keď možno najprv, prepať, že pre mňa to bolo, keď som bola na tvojom mieste, že mňa do toho veľmi strašilo, tam sa mi nikto nebude hrať, tam to nebude také a mne to veľmi prišlo, že áno, bolo viac učiva, bolo to viac náročnejšie, ale nebolo to nič také, že by som bola, že to sa nedá zvládnuť, to sa nedá, že stále, keď sa na to dobre postavíš, tak sa to dalo. Že ako si to ty vnímala? Ja som sa tešila zo základnej ísť akože preč. Tešila som sa veľmi na strednú, lebo akože kolektív sa mi nepozdával a vlastne tu mám skvelé kamarátky, hej, čiže kvôli tomu som sa tešila a chcela som zmeniť prostredie v deviatke. Samozrejme, strašili ma, že bude to ťažké, že tu sa nebude s vami nikto hrať, ale vôbec to také nie je. A čo sa týka, akurát testy sú ťažšie, lebo to napríklad máš 4 možnosti a musíš buď všetky, alebo toto, buď všetky, alebo žiadna, presne. Áno. A asi... To je všetko tak. Že nie je to úplne taká, vieš, čo ti chcem povedať, že nebol to úplne taký, že teraz prechod do niečoho nezvládnutelného, že... Nie, práve že ja som sa tešila. No tak to je super, to ja som vôbec taká nebola. Chýba ti niečo na tejto škole, že možno by si očakávala, napríklad my sme, keď sme nastúpili, sme veľmi chceli nejakú takú oddychovú miestnosť, my sme mali tie naše, vieš, kmeňové triedy, ale nemali sme takú miesto, kde sme sa mohli stretnúť, možno sadnúť takto neformálnejšie a to sa nám už teraz dopriala na naša škola. Čo možno tebe tak chýba niečo také, alebo keď nie, tak super, ale že keby si tak mohla niečo, že alebo automat na kávu napríklad, alebo že či máš niečo také? Vieš čo, teraz robíme, bola som na, ako to mám povedať,
participačnom rozpočte. To je vlastne také stretnutie stredných škôl. No a sme hovorili si, že čo by sme zlepšili na našej škole a určite by som zlepšila vlastne, jak máme tie vyklenky, vieš, dva. Že možno niečo, že mám taký v hlave nápad, niečo nejaké oddychové vaky, alebo zóna, také niečo, alebo ping-pong, že by si deti zahrali a samozrejme by tam bol aj rozhlas, že by počuli aj to rádio Gimoš. No a vlastne aj učitelia by videli ich, že dobre, tento nie je na hodine, lebo hrá, dajme tomu ping-pong, čiže by ho aj zapísali, ale toto by som tak zlepšila, ale ináč nič iné. Keby si mohla, viem, že to je asi príliš skoro sa baviť, si tu predsa len akože ešte kratučko, ale keby si mala možno nejaký, keď to pozerá deviatak, že ho to zaujalo a premýšľa nad tou školou z teba ako z pozície gymnazistky, čo by si mu možno povedala, že ak niečo má v hlave, že táto škola by mu to vedela možno poskytnúť? Tak ak chce sa venovať časopisu, rádiu, telke, a určite máme tu skvelých učiteľov, hej, čiže aj keby chceli študovať geografiu alebo dajme tomu nemčinu, tak vlastne tí učitelia tomu zaručujú. Nehovorím to preto, že to hovorí každá škola, že máme výborných učiteľov, výborná škola, vybavenie, ale hovorím to preto, že fakt si to myslím. A veľmi som spokojná, každému to hovorím, kto sa ma to opýta. No a asi toto, časopis, rádio a televízia. Nechýba ti možno to, že naša škola, mali ste asi Viezoslavu Kubin, neviem, kto vás učí slovenčinu? Slivová. Teraz? Teraz. Boďo. My vlastne na strednej nemáme takéto, že sa niekde chodí z toho Viezoslavového Kubina, že je to nejak, možno ti to chýba nejako, alebo akože postačí ti to, že to je pred triedou? Tento rok asi na Hviezdoslavov nejdem, čiže neviem, ako to bude. Či sa prihlasujete sami, ja vôbec neviem, ako to funguje. Že, lebo my sme to mali tak, že my sme to mali v rámci akože slovenčiny, povinnú vec, Viezoslav Kubin, on sadol a hovoril, že je stand-up comedy, Boďo, ale nikdy nás akože ďalej... Vieš čo, ďalej nás nikdy neposúval. Že myslím si, že napríklad mne som bola taká v šoku, že to tu není a že ten učiteľ akože to nejak, že či to tebe možno nechýba ako tiež. Keď si mi to teraz tak povedala, tak tento rok nechcela som asi ani ísť, keby ma niekto oslovil, tak áno. Ale vieš čo, asi áno, chýba mi to, že vieš, si na tom triednom kole a potom, že by si šla na školské, okresné, krajské, čiže toto by som chcela. No a teda ty si už prváčka, ale tak načrtli sme tu niečo v zákulisí, že by sa chcela vydať teda podobnou cestou, že ako ja teraz sa chystám na herectvo. Ako sa ty k tomu dostala a že od prvého ročníka, že vieš, že by ťa to tam ťahalo skúsiť? Veľa pozerám takých podcastov, napríklad ako je tento, alebo rôzne iné podcasty. No a veľmi, akože to herectvo, celkovo tí herci, oni sú takí známi, slavní a možno aj toto by som chcela byť akože ja. Ukúsiť slavu, hej? Áno, že by ma poznali, vieš, aj v Košiciach, dajme tomu, ale nie je také veľmi, že som taká namyslená, ale preto, že proste mám rada tých, akože spoznávanie nových ľudí a vlastne tie veci. No a, ale zase je to môj sen, taký málo veľký, ale tak akože keď sa to nepodarí, tak možno mediálne niečo. Lebo to je pre mňa zaujímavé, lebo práve naopak pre mňa, ja som sa rozhodla študovať až v 4. ročníku, že pôjdem herectvo a pre mňa bol práve, že toto najväčší strašek. Najviac som sa bala toho, že je to taká známa, akože môžeš vystreliť, vieš, niekedy, že budeš slávna, ale práve mňa na tom troška ma to odrádza práve, že od toho, že také ešte keď si v divadlách, vieš, že ťa hráš v tých uzavretých, ale že by som mala byť známa, tak veľa vecí mi príde, že tí ľudia strácajú také súkromie, slobodu. Áno, takže pre teba to je práve, že ťahač, hej? To ma tak zaujalo, že pre mňa to bol taký strášek skôr. Vieš čo, ja by som chcela byť aj slávna, aj známa, no vlastne to je to isté, ale keď by som mala, dajme tomu, keď budem mať 23 rokov, ale keď by som si chcela založiť rodinu, tak toto asi je to, čo, lebo napríklad veľa hercov nedáva na svoje sociálne siete ani deti, možno iba tvár, ale oči nedáva, vieš, kadejakí sú ľudia. Čiže asi toto ma skôr odrádza, ale ináč v tej kariére mladého človeka by som sa tomu chcela venovať. Wow, tak to máš aj môj akože veľký obdiv. Chodíš na obedy?
Chodím. To je napríklad na našej škole, čo ja vnímam veľké plus, pretože máme na výber z niekoľkých jedál dokonca. Ako to ty možno vnímaš? Ako si ty reagovala, keď sa to dozvedela? Alebo vedela si možno o tom, že máme takúto jedáleň? Vedela som a veľmi som sa potešila, keďže my na základnej sme mali na výber z jedného obeda, čiže vlastne nie na výber. Tak z toho som bola taká v šoku, ale akože veľmi som spokojná. Ako ti zatiaľ ide na škole? To nám povedz. Ako sa ti zatiaľ darí? Veľmi dobré. Samé jednotky? Akože myslíš na výsledku? Áno. Nie, 1, 2. Ale ináč, akože ja som spokojná. Ja som ani nevedela, že bude mať také dobré vysvedčenie. Keďže som mala na základnej samej jednotky, ale to ma nerobilo šťastnou, vieš. To bolo také... Chápem, proste body language. Také, že proste ja som sa na základnej strašne veľa učila. A teraz na strednej ja sa učím menej ako na základnej, hej. Ale nie preto, že vieš, ale na základnej som sa proste dokola učila to isté. No akože tak myslím, že opakovala a neviem čo. A tu vieš, to je v pohode. Máš možno teraz, ako sme mali na základnej, teda tú našu spoločnú pani učiteľku slovenčiny, ona bola taký môj ťahač, čo sa týka aj motivácie aj niečoho. Máš možno už teraz niekoho takého obľúbeného učiteľa, ktorý ťa možno inšpiruje niečím? Napríklad poviem, ja osobne, keď som tu prišla, tak pre mňa veľkým takým, nie že vzorom, ale takým motivátorom, že áno, je to super, bol práve pán učiteľ Boďo, pretože veľmi sa mi páčilo, aký mal prehľad, čo sa týka jednak práce v časopise, spracovania informácií, ale hlavne som videla, že je to učiteľ, ktorý nám ten obsah podáva tak, že tomu rozumie, že je sčítaný a častokrát nám to vedel vysvetliť tak, že sme tomu pochopili, ale nie iba čo sa týka diela, ale čo sa týka aj ako k tomu prišli vlastne tie myšlienkové pochody tých autorov, dajme tomu. Čiže pre mňa to bola veľkou inšpiráciou. Na začiatku, keď som prišla, som bola taká, že wow, že je to skvelé a že si všíma niekto potenciál tých detí, čo tu prídu, vieš, že vedia, že fakt, že by sa v tom časopise, možno v médiách uchytila, že či možno pre teba niekto taký bol, že vidíš, že nemá k vám možno taký ten povrchný učiteľský prístup, že poviem si svoju tému na dnes, čo mám v rozpise, ale že fakt sa snaží s vami komunikovať, všimne si, keď možno ti niečo nejde, pýta sa, snaží sa, či máš niekoho takého na škole? Mám pani Švejku Sabolovú. Ona je učiteľka, ktorá naučí, ale aj ide mimo toho učenia preč. To znamená, že rôzne videá robí na internet. Neviem, či náhodou ona nezaložila práve Instagramový profil našej školy, hej. Čiže toto je, že proste naša škola sa tak rozbieha, ale nie že pomaly, ale tak už veľmi, hej. Alebo čo ešte máme? Boli sme v Prešove na úrad PSK, čiže akože toto ma veľmi prekvapilo, pretože aj keď som tu išla na strednú, ja som o nej nevedela nič. Ja som, lebo Horné má Instagramový, súkromné a tu nemali, áno. A proste ani žiadne súťaže tu sa nekonali, čiže toto bol taký problém. Viem, o čom hovoríš presne, áno. Áno, ale ináč v pohode. Ja som tak iba zachytila teraz, vôbec som to nevedela o tebe, že ty si teraz časťou parlamentu nášho školského. Áno. Takže možno to povedz, lebo na základke sme mali, ale to sa asi nedá porovnať úplne základná škola a stredná. Ako to možno vnímaš? Že vnímaš možno to, že môžeš nejaké svoje napady, alebo že prostredníctvom toho parlamentu možno zrealizovať, alebo nejak, tým, že tam je pani Čerka Sabolová teda, tak skús povedať, ako to vnímaš, možno, že si tam. Vieš čo, ja som to úprimne ani nečakala. To bolo také, že pani Šerka triedna nás navrhla, vlastne spolu s ďalšou spolužiačkou a veľmi som sa potešila. Ale akože mohla som byť aj v parlamente ako predseda. Síce som nebola, ale akože tiež som sa z toho potešila, vieš, že som tu možno. Trvalo to 3 mesiace, čo som bola na škole. No a vlastne za 3 mesiace už byť akože predseda parlamentu, tak to je akože veľká vec. Síce na základnej som bola, ale to až v poslednom ročníku. No a akože áno, na parlamente môžeme rôzne návrhy dávať a rôzne také veci. A toto ma na tom fascinuje, že nielen učitelia, čo oni povedia, že napríklad toto by sme mohli zlepšiť, že napríklad na porade, ale aj my deti, že čo chceme. Samozrejme nie také, že fajčiarsky kútik tomu, hej. To akože ani to nepodporujem, hej. Ale také niečo, napríklad vlastne to atrium zlepšiť, toto by sa mne páčilo. Ninka, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Snáď sme ťa
nevyspovedali úplne, že čo sme prezradili také. A tak, ak som vravila ešte v strede, že ti držím veľmi palce na tejto škole, veľmi pevne verím, že to dotiahneš ďaleko a že tu možno aj presadíš napríklad to atrium by bolo skvelé. A my vám ďakujeme, že ste si pozreli aj tento diel. No a pre viac ďalších videí, tak nás nezabudnite podporiť. No a pre televíziu Gimoš, Jana Žaková.